Stredisko kultúry mestskej časti Nové Mesto v zrekonštruovaných priestoroch uskutočnilo vernisáž výstavy Návraty, ktorej autorkou je Jaroslava Selešová. Dnes tu môžete vidieť časť mojich obrazov z posledného roku, dvoch. K tomu by som chcela povedať toľko, že skončila som textil a snažila som sa ten textil vložiť aj do malby. Takže veľa z nich je kombinovaný so šitou čipkou. Je to taká moja technika, ktorú síce som nevymyslela ja tú šitú čipku, len s tým, že som to skombinovala s tou malbou, tak je to také niečo, čo je len moje. Najradšej malujem ľudí odjak živa. Od detstva som vždy princeznami som začala v podstate stále ako portréty a ľudí. Maľovanie výtvarníčkou učarovalo ešte v detstve. Venujem sa tomu v podstate celý život ako koničku. Chodila som na umeleckú priemyslovku, takže od detstva som kreslila, potom som chodila ďalej na tú strednú školu. Na vysokú som sa síce nedostala, hoci vtedy to bol problém pred tými 30 rokmi. No ale malovala som stále, robila som návrhárku umelých kvetov, potom šiat. Pár rokov som sa venovala výrobe pletených odevov, ja to mám na sebe svoje dielo. Takže s tým textilom sa zaoberám stále a popri tom textile som vždy aj kreslila a malovala. Kombináciu maľby s čipkou chce v budúcnosti autorka vylepšovať. Túto textilnú techniku, ktorú som začala používať do tej maľby, by som chcela zdokonaliť, aby bola naozaj súčasťou tej maľby, aby to nebolo také niekde, to ešte nie je také dotiahnuté, ale snažím sa stále objavovať niečo nové aj v tom textile, aj v tej kombinácii s tou maľbou teda. A čo umelecký sen? Tých snov je veľa, to má asi každý a sny, ako človek musí stále snívať, lebo ináč by ten život asi nebol zaujímavý. Takže snívam stále a možno sa niečo splní, možno nie. Vernisáž sa konala v novozrekonštruovaných priestoroch, ktoré vznikli aj za finančnej pomoci mestskej časti Nové Mesto. Výstavu si prišiel pozrieť aj vicestarosta Marián Vereš. Táto výstava je veľmi pekná. Obrazy, ktoré sme mali možnosť dneska vidieť na tomto slávnostnom otvorení, sú zaujímavé. Isté je tu pár obrazov, ktoré by sa možno vynímali u každého aj doma, ale možno i na takých reprezentačných priestoroch budov takých verejných, ako aj my máme. A som rád, že vlastne táto výstava umožnila byť tou prvou v nových zrekonštruovaných priestoroch v Stredisku kultúry. Vidieť len v tomto, že naša samospráva dbá nielen na to, aby sa mali možnosť splniť všetky jej funkcie, ale hlavne aj na kultúru, že podporujeme aj to, aby aj takéto priestory vznikali, pretože aj tou kultúrou je človek živý a dúfajme, že aj týchto viac výstav, keď sa bude konať, tak budeme mať radosť, keď to navštívi čo najviac našich návštevníkov. Ak vás vernisáž zaujala, môžete si ju pozrieť aj vy. Stačí navštíviť Stredisko kultúry Nové Mesto v Bratislave a pokochať sa nezvyčajnou krásou